Ahoj, volám sa Roman. Dnes vám predstavím Zigbee inteligentný detektor dymu, dozviete sa, ako senzor správne nainštalovať, ako ho sparovať s aplikáciou Tuya alebo SmartLife, ako vytvoriť automatizovanú smart scénu pre nepretržitú detekciu 24 hodín 7 dní v týždni. Základné vlastnosti. Nízka spotreba energie vďaka protokolu Zigbee, napájanie 3V pomocou batérie CR123A, výdrž batérie 1 rok pri frekvencii snímania 20 krát za deň a v pohotovostnom režime až 4 roky. Monitorovanie nízkeho napätia, kompaktná veľkosť s priemerom 85 mm a výškou 45 mm. Intenzita zvuku stavanej sirény 90 dB na 1 meter. Kupoval som ho na AliExpresse v cene okolo 12 €. Aby ste kúpili správny detektor, nezabudnite do vyhľadávača zadať dymový senzor Zigbee Tuya. Inštalácia. Vďaka batériovému napájaniu je veľmi jednoduchá. Spodný kryt stačí priskrutkovať pomocou dodaných skrutiek na potrebné miesto alebo prilepiť pomocou dodanej obojstrannej pásky. Tip. Pre nalepenie spodného krytu odporúčam použiť nano obojstrannú lepiacu pásku, ktorá drží pevne a po odstránení nezanecháva stopy lepidla. Osobne nepreferujem napájanie z batérií, aj keď Zigbee senzory sú vo všeobecnosti nízkoenergetické oproti senzorom s protokolom Wi-Fi, pri niekoľkých desiatkách produktov pre smart domácnosť je napájanie batériami veľmi nepraktické. Tip. Ak ste v dome alebo byte mali nainštalovaný starší alarmový systém, odporúčam využiť existujúce umiestnenie starých snímačov alebo ich rozvody na napájanie. V našom prípade sme mali nainštalované 433 MHz senzory s napájaním 12 V. Tento napájací zdroj som využil a pomocou DC-DC krokového meniča napätia som upravil výstupné napätie na 3 V. Výstup z meniča som pripajkoval priamo na plošný spoj dymového senzora, dôležité je len dodržať polaritu plus na plus a mínus na mínus a po otočením skrutky potenciometra nastaviť napätie na 3 V. DC-DC menič som jednoducho umiestnil do pôvodnej krabice s napájaním 12 V a na ňu umiestnil dymový senzor. Tieto meniče som zakúpil na AliExpresse za približne 1 € a už druhý rok fungujú spoľahlivo. Ideálne umiestnenie dymového senzora. Ideálne umiestnenie dymového senzora záleží od rôznych faktorov, aby senzor rovnomerne zachytil dym zo všetkých strán. Ak je miestnosť obdĺžníková, je dobré umiestniť detektor dymu do pomysleného stredu štvorca, ďalej od okien a dverí, kde môže prúdiť vzduch a ovplyvniť detekciu dymu. V prípade štvorcovej miestnosti je to jednoduchšie a senzor umiestnime v strede. Tento spôsob zaručí lepšiu detekciu dymu v každom rohu miestnosti, minimálne 50 cm od stien alebo rohov, pretože v týchto miestach sa môžu tvoriť mŕtve zóny, kde dym nemusí preniknúť. Na čo si dať pozor? Neumiestňujte detektor priamo k ventilátoru alebo pri klimatizácii. V kuchyni dodržte minimálnu vzdialenosť od sporáka 3 metre, aby ste eliminovali falošné poplachy z várenia. Sparovanie s aplikáciou Tuya a SmartLife. Proces sparovania s aplikáciou je rýchly a jednoduchý. Najskôr stlačte tlačidlo na senzore, čím aktivujete režim párovania. LED indikátor začne blikať. Potom otvorte aplikáciu Tuya alebo SmartLife a zvoľte možnosť pridať zariadenie. Aplikácia automaticky detekuje váš senzor. Nakoniec pridajte názov zariadenia, prirajte ho k miestnosti a váš dymový senzor bude pripravený na používanie. Skúsenosti. Po 2 rokoch používania môžem tento senzor odporúčiť. Vďaka protokolu Zigbee je jeho pripojenie stabilné a počas celej doby som nezaznamenal žiadne výpadky ani nespoľahlivé reakcie. Optický princíp snímania by mal spoľahlivo odhaliť smog či dym už v počiatku štádiu, napríklad pri tleniu ohňa. Túto funkciu som si overil pomocou cigaretového dymu v blízkosti senzora. Senzor reagoval rýchlo, spustil hlasný alarm a zároveň odoslal upozornenie do aplikácie. Táto citlivosť ma presvedčila, že dokáže spoľahlivo zachytiť aj jemné náznaky nebezpečenstva. Toto včasné varovanie môže výrazne pomôcť zabrániť vzniku väčšieho požiaru. Vytvorenie smart scény v aplikácii Tuya a SmartLife. Keďže ide o nepretržitú detekciu 24 hodín denne, 7 dní v týždni, vytvorenie smart scény je veľmi jednoduché. Keď dymový senzor detekuje prítomnosť dymu, zapne alarm, o čom nám príde notifikácia do mobilu. V
tomto miniseriáli vám postupne prinášam produkty, ktoré sa mi osvedčili pri budovaní smart domácnosti. V úvodnom videu Smart domácnosť číslo 1 nájdete kompletné informácie, prečo som si vybral práve protokol Zigbee a aký hub používam na ovládanie celej domácnosti. Ak sa chcete dozvedieť viac o smart domácnosti, nezabudnite dať odber a like. Zároveň vás pozývam na SoundCloud, kde si môžete vypočuť moju elektronickú ambientnú prevažne inštrumentálnu hudbu, alebo na môj web, kde si môžete prelistovať moju umeleckú históriu od tínedžerských čias až po súčasnosť.